Dobrý deň, dámy a pánové, ja vystám nového videa a dneska budeme manhuntovať môjho kamaráta Hunga. Ja už nebudem zdržovať a môžeme ísť na to. Dáme ti náskok asi tak, dokedy si nezobereš, dokedy nebudeš mať kamenné veci. My si zoberieme už veci. Nie, červený je môj. To je jedno, sú tam isté veci. Však si zoberieš celý ten šalkr a to máš lepšie. Nemusíte šepkať, veď ja mám zapnutý mikrofón. Dobre, ja si ju beriem. Uká? Áno. Marek, ty vyzeráš takto. No, už som dobre. Marek, ja mám aj neviditeľnosti, takže si môžeme dať neviditeľnosť. John. Neviem, čo zelených jablk tam máme. Ešte nie. Ja si toto upratujem v inventáriu, takže... Dobre, takže... Beriem si trojzubec. Vezmem si tu drevo. Ja si vezmem kamo drevo. Rovno, aby som čo najrýchlejšie mohol vykraftiť crafting. Dobre, takže dávame ti náskok. Začína sa 3, 4, kamo, hráme. Drevo a ja idem preč. Dobre, musíš nám ťažiť kameň a my, keď budeme mať kamenné veci, tak už po tebe začneme hantiť. Dobre, tak ja si zatiaľ vykraftím 8 plenku. Hej, čo ma strieľaš? Hej, kamo, áno, to je Dominik SK. Samozrejme, SK Adventures. Počkaj, kamo, ešte... Nemôžeme! Prečo tu polážaš drevo? Ja som nechcel, more. Ja ti ho vykopím. Ja vás vidím lepšie, ale vidím ako takto. Choď. Dobre. Tu na vrchu máš drevo? Ja si na miesto štítu zoberiem tú mapu. Poláža sem, poď ja ti to vykopím. Ja som, kamo, nechcel. Tu máš. Kde? Vole, dobre. Čo, tupa. Hej, ty Dominik SK, ty poď sem naspäť, na spawn. My musíme byť na spawne. A nie, kámo, ty nemôžeš byť pri ňom. Styky si vezmem. Ale upozorňujem, je ťažká obtížnosť. Takže by som... Ešte není. Ešte jednu dám. Dobre, tak ale keď budem mať Hugo až kamenné veci. Kamo, ja som si zabudol na Nie, to, dám zatiaľ normálnu. Dobre, takže ja to bude normálna. Ja zase vyspím. Kamo, no vyspí sa radšej. Ja sa radšej ani nemôžem. Prečo? Bo ty nemáš postiel, Kamo- ty nebudeš spať. Kamo, Ja som ho položil do pred... Aj tu máš, aj. Kamo, ja ťa na mape vidím, game Dominika SK, že on má proste armor fialový. Luka? A už ho vidím normálne. Ukáž, tu sa musím na to kúknúť. Hľadám, keď som ďaleko. Kamo, tu je nejak... Pozor, zombík na teba ide! Na mňa nejde, takže ja som... Nie, my sa nebojíme zombíkov. Pomôž mi. Už som vedel, že po ňom. Ty sa bojíš zombíka, ako reálne ideme... Ale Ja sa vôbec nebojím, more zombika. Už máš kamenné veci, ti to trvá nejak dlho. To vyzerá dobre, to mám hlavy. Sorry. Vezme si túto plenky. Ja mám reklamu. Sorry, bro. Udia, ja mám reklamu. Sorry, bro. Dobre, Sorry, bro. Vykraftím si rýchlo meč, sekerku. Hej, dobro. ja som nepriťal udico. Mne došlo drevo akurát. Robíš si... Stačí ti krumpáš, na to si robíš toľko vecí, keď ich budem mať za chvíľu kamenné. Ja musím dať kreatív. Nedávaš kreatív. Čo ty, Debo, čo dávaš kreatív? Ja som niekde padol úplne do nízkej jamy. Kamo, počkaj, ja si zatiaľ naťažím rýchlo spawn. Ešte chvíľu. Ty si v tej jam, ktoré si tu kopal, či? No, to už som tu kopal. Kde sú dole tie... Prehuga páca, ja som tam padol. Ešte som sa zachránil. Ja som Debo. Díky. Aha, tak Ty si dal práve zabiacky, keď som tam práve ja išiel. Hugo, nekop, teraz nekop. Nič nerob. Dobre. Dokud ja nebudem hore. Kde si? Tu. Kopem si tu. No už, veď si rob kamen, a prečo furt si hovoríš dovčí v tom? Aj tak kopeš. Môžeme? No už môže... Môžem? 5, 4, 3, 2, 0.
Dobre, dávam už ťažkú, lebo ma to nebaví. Kopem. Mňa nebaví. Dobre, mám steky. Aj 9 enchantovaných jablok som sem dal. No dobre si Grego pri tom onem. Ak Čakám. teraz na mňa vyskočí zombitka, tak ja to líznem. Ja to funguje to pritiahnutie. Čo to skúšaš najmä, tak toto funguje. Keby si... Vidíš? A ty ma môžeš pritiahnuť. Nie, zombik, ja som nedá sa pripraviť, nesmúkam to. Dobre, ďakujem, musím zobrať meč už normálne. Ja som padol do huglovej jamy a nemám krumpač. Ja mám krumpač, ale drevený. Sorry, daj ešte kreatív. Nedávaj kreatív. Dnes ja ťa vykopem. A ty si sebe dal krumpač a mne si nedal. Dnes iba sekeru na bojovanie. Ti by som zabudol? Uhni, ty hráč. Dobre, more. Ja som ti videl proste do hlavy. Myslíš, že ja nie? Uhni už! Dobre! Vojna, čo to tu kopieš, keď môžeš... Čo furt chodíš do mňa? Ja si potrebujem naťažiť zase drevo. Taký treba, one. To kto ma zabil? Vás dvoch. No asi kto? Ty? Tam u mňa tu furt niekto... Treba si dať štít. Ten blbý zombik! Oni tu zombíci, do P! Ja zase chytnem! Ty nevieš to hrať, nevieš, ty... Dominik, dávaj pokojnú! Našu dávaš tú ťažkú, na hovno ju dávaš. Sypni mu! Zombik malý! Smrad. Ja mám mapu. Dobre, nemal sa opohápka. Tu máš veci, keď nemám tvoje všetky. Mám tvoju sekerku A a kde meč. mám mapu? Ty nemáš mapu. Dominik mi ju dal. Ty si fakt oný, prečo si mu dával mapu? Ale aj tak sa mu stratila, že to je urytí. A tak sa mu stratili veci, takže to uríti, môže ísť znova. Ale keď nedávame čau, si minule našiel, tak môžeme... Prečo to nehráš takto? Hrá to tak o mnoho lepšie. Tu mám svoju sekerku, druhú, ale ja som nejaké veci našiel, takže si ich tu pekne... Vieš čo, Hugo, ďakujem za crafting. Hej, to bol môj crafting, ja som ho strašne Ty si tu vyhodil sekeru. Ja som ju nevyhodil, tam je tam Ďakujem. padla. Ďakujem ti veľmi za crafting. Ja si teraz potrebujem zobrať ten crafting naspäť. Nepotrebujem, lebo ja som si to zobral. Kamu daj kreatív a nech si zoberie kamenné veci, lebo toto bude na hovno. Lebo on... On to furt zdržuje, on nevie... Nezdržujem. Nie, nevieš hrať maj. Viem, Redmine. Veď si zober kamenné veci. Hovno. Dávaj, ber si to kamenné veci, lebo ťa... Dobre, dávam zabíjacky, mňa to nezajíma. Dobre, ja som nevedel, že je kreatív asi. Vyletím. Hovoríme to tu pol hodiny a ty si nevieš zobrať zase veci. On nemôže hrať ten ktorý ho budeme prenasledovať. To musí byť Dominik, niekto iný. Napríklad Dominik. Takže vezmem Ja si som král servu. To je jedno, že si král servu. To je jedno, kto to je. meč. Tak Ja som si skoro zobral netherite. Dobre, dávaj zabíjacky, už má kamenné veci, dávaj zabíjacky. Ale ja to nechcem byť. Ale ja to nechcem byť. Dobre, takže koľko mi dávate? Ja to nechcem byť. Dobre, super, že to A nebudeš. počkaj, a dajte mi ešte tú mapu. Nedáme ti hovno. Dám ti hovno. Dobre, ja zdrhám. No, 3, zdrhaj, lebo ťa zabijem hneď. 4, hančíme. Ja idem do rieky, nebojím sa toho. Ja idem do rieky, vole. Jaké rieky? Ja viem, ja idem za ním. Tam on za mnou plave, do prčic! Do prčic! Nechaj ma, vole! Veď ty môžeš zabiť aj nás. Kamu, ja si nechcem pripravený. Ty si blb? Ty má celú dobu tuto irony. Tuto všade irony sú. Kamu šťastie, kamu, ja zdrhám, nie je jedno, kto ma hančí, ja zdrhám. A to sa nedostane do nedruhom za svet. Tak ja vidím, že ti to je úplne urytí. Kamu, prečo som zastavil? Aha. Vole! Kámo, v jakej si vode ja idem za vami. Idem podľa mapy. Ja idem po tebe udicou. Tak to nie. Kamu, odva chytí. Ja idem za vami, hoši.
A musíme mu dať fakt... Delfín! Yes! Yes! Chytil som delfína! Yes, ja vás zdrhám! Ale to prčic! Ja mám trojzubec! Nie, no prčic! Nechaj to! Do prdele! Do prdele mne padol do vody. Kam plavete? Ja plavem preč, ja plavem od vás! Dominik, ja ťa vidím, čau. Nikto nebude dať hrať, dohrať. Keď to takto dá utekať ľudia. Veď to je manhunt. No, keď si išiel do mora, jak úplný debol. Ja sa snažím dostať na iný... Tam je Ocean Monument. Tak kamo, ja vybačujem zonku. Ocean Monumentu. Je jedno, čo tam je, kde je to. Ja proste bežím preč. Ty to je pusel, ty proste išiel do mora, jak úplný oni. Kamo, mám... Yes, delfín, díky delfín. Nie! Ja chcem chytiť... A, tu sú delfíny, tu sú. Oni tu lietajú okolo nás, takže haha. Dajte mi ich. Áno, díky delfíni. Idem za tebou. Ideme za tebou. Mal by si zdrhať. Veď zdrhám! More, ja zdrhám! More tak nehúč ako debol. Kamo, to není fér, vy ma zabijete hneď. No, jasne to... Dominik, nechod na ňu až tak, veď to skončí video hneď. Musíme ísť pomalšie. Dáme mu náskok, keď dojde na ten blok, tak... Kámo, stoj! Ty stoj, Dominik. Ale ja nejdem za ním. Ide za ním. Budem to piť, Tak ja idem tu na... Dobre, ideme. Môžeme ísť za ním. Poď sem. Sem, zabijú ťa ako sádlo. Sem po... Toto je pravý manhunt, popušti je to pravý manhunt. Vole, a do mňa niekto z vás hodí trojzubec? Kamo, nehačuj, že to sa nevyplatí. Napríklad... Len hoďte trojzubec, len si po mne hoďte. Ja vám ho chytím a zabijem vás. Kurňa, ja som spadol! To nemôžeš zobrať náš trojzubec, ja som ti v patách už. Viem. Kamo, ja by som rád našiel nejaký strom. Veď ty by si mohol ísť do jaskyne a dať shift. On ide ujtro. Nie, do prčic! To chcípam. Ale Dominiku, nepoužívaj tú elytru ani raz. Tu je niečo, tu je zničený portál, vole, kamo, tam si zoberiem dobré veci. A pokiaľ ja zabijem, alebo je za tebou. Kámo, stoj. Dobre, idem trošku inak. Lebo on nemá žiadne dobré veci, chápeš? Teraz pomáte, sú tam veci? Nie, Nič tam není, to je proste iba obsidianový stôl. nie, ono to je pod zemou, keby si vedel. Aha, ja sa nebudem proste zdržovať a ja hľadám nejakú dobrú kejvku. Kamo, tu je hora, tu možno bude nejaká kejvka. Keby som sa nepichol na kaktus. Nabiehneš tak. A môžeš prestať hučať. Môžem. Lebo hučíš tak, neviem. Kamo, mňa niekto hituje? Nie, to ja som sa hitol o kaktus. Ja mám zapalovať žimu pod spál. Nie, nemôžeš. Ale ja idem na to Ďalej. Nemôžeš môcť OP veci. Ja nechcem... Nie, malú hapuk. Ja nemám malý hápok, ale vieš, že ty môžeš zabíjať aj nás. No, ale ja chcem proste... Čo máš meč? Čo nám môžeš zabiť? Ja letím za ním. Tá hovno ja neletím. A poďte, kde si, vole? Ja by som... Čau ti, hoši! Poď. Cipni, more! Hej, chalani. Ja mám lúk. Ja do prdele. Do prdele nemôžeš sa hýbať, lebo mám reklamu. Stoj. Dobre, obidva stojíme. Aj Dominik. Stojte. Dobre, môžeme. Bang! Džungla. Vidím džunglu. A ja hlásim sa, že vidíme džunglu. Kamo, to nie je džungla, to je skôr nejaká bašta. Nie, tu je džungla. Dobre. A ty máš malý rent distance. Ja kašlem na džunglu nejakú. Ja sa snažím tu nájsť nejakú dobrú kejvku. Nie kejvku, ale skúsa nájsť pyramídu, alebo nebývajú dobré veci. No veď to aj chcem. Buď kejvku, alebo pyramidu. OK. Ja mám prísť tu vyťahnuť meč a Dominik je mi v patách. No a čo si čakal? Pár Dominiček musí byť vždy patá. Veď to je ľahké, to stačí iba, to mám od Dreama, že šprintuješ a pritom skáčeš. No, to ja presne robím. A myslíš, že ja nie? Ja to tiež mám kam od Dreama. Kamo, nemôžeš nám furt utekať. Ja som manhunt.
Veď je to Manhunt. Ale nie, utekať si na to, musíš dohrať Minecraft. No ale ja sa si zase naspäť. Ja som berec! Aha. Aj tak si ma netrafili, kurva! Kamo, ja sa snažím dať nejakú dobrú Dopy. Prečo sa dá ten do prčiec? Kamo nezabijú takto rovno. Dobre. Ten na hovno. Veď my sme si zobrali OP veci. Daj aj jemu. A čo máme? No, železné veci mu daj. Ja zdrhám more. Ja chcem nájsť tú pyramidu. To je nájdeš len tak ľahko. Veď preto tu potujem púšťou. Lebo asi Vieš čo, dáme mu chvíľku náskoku, že máme tie mapy. 20 sekúnd. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie, ja budem rátať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Kamo, ty 11, dobre, ty bežíš. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Dobre. Ja ťa vidím, Hugo, ja ťa vidím. A ja vidím vás. Hej? Ja ťa vidím, ja som ti v patách. Nie, kurňa, to nesmiem dovoliť. Môžeš, ja už som v rieke. Som muž. Kamo, ja už tu putujem. A ja už som v rieke, ja idem dnes za Marekom. Hej, Ja idem prosím Marioma. Marioma. hej, ale zase ty si až moc ďaleko. Ja už nevidím ani name tag. No to sa mi páči, ja chcem, ja vám... A vidím ti name tag. Viete si, som v takom lese divnom, čo má tie biele stromy. Tam som. Aha, v Brezovom, tak asi viem, kde si. Ja som... Vidím ťa. Do piči! Ja vidím, som za tebou. Nie. Áno, som. Ja to risknem. Kamo, ja idem do vody. Nadýchni. To si robil pred chvíľou. Ide za tebou, vidím ťa. A strieľam, tu som. Vole, Gamer, prestaň! Bek! Kamo, zabij ho! Yes! Yes! Vyhrali sme! Na to si dá. Pani, ja som niekde tu v púšti, ja som úplne na začiatku. Video, tvár, otočiť. Príď za nami. A zatueskám si na to. Yes! Vyhrali sme. Ideme hrať znova. Ale na iný svet. Áno. Takže... A čo každý musí ísť od začiatku, to Vôbec. spravíme. Áno, ale... Od zabíjackého. Dobre. A nikto si nič nezoberie. Dobre, ale ideme... Jedine tak mapy Ale sveta. ideme... Áno, ideme tak mapy. Ale ideme... Daj spawn vo vesničke. Áno, daj. A dáme si deň na prípravu. Dobre, a to sa skôršie spávne, tak ten môže už ísť. No. Áno. Ja klikám. Ale keby sa nenačítal... Keby sa mne... Prestaň hučať. Keby sa mne... Ešte si kliká do toho oného bude. Áno, keby si klikal normálne. Á, super. A klikám. Kámo, dávaj. Ja už dávam. Prestaň klikať až tak. Pokazíš ten tablet. A vôd tam kliká. Yes. Pripojujem sa. Yes. Ja sa už pripojujem. Ja sa pripojujem. A ja skôr Ja vás nájdem a hneď zdrhám niekde dobre. Ja ťa hneď budem zabíjať rukou. Kámo, musíme sa podeliť o tie veci. Chápeš? Áno, chápem. Ale tam sú dve. Jak sa to povie? Kovárne. Kamo, ja hneď jak nájdem kovárnu. Načínava sa. Loading. Som na seru. Ja nie, kurňa. Počkaj, rýchlo. Počkaj. Kamo, čo sa to deje? Vy sa to Dobre, bežím. Au. Kámo, ja chcem tú poslednú kovárnu. Počkáme sa pri tých kovárnach. Áno, bežíme. Kamo. No keby sa aspoň on dokázal napojiť, ako No veď ja divino. sa snažím napojiť. Kámo,
musíme ho počkať, dedine ho Dobre, tak tu počkáme. dedine ho počkáme, lebo to je nuba. Počkáme ho, dokedy bude v rieke. Keď bude v rieke, tak už začíname hrať. Pripojú k hre. Pripojú sa k hre už. No, Hráč sa pripojú ale k hre. na servere som ešte není. Si, lebo si sa pripojil. No ale to vám len píše, ale ja ešte oficiálne nehrám takto. A tu ma počkajte. Beriem si posteľ. Ja si beriem túto kovárnu sofu. A necháte mi jednu kovárnu. Nie, nenechám, lebo sme dvaja. Yes. Som na servere. A kde to sakra som? No si tam, kde sme boli aj my. Takže Ja som mám putovať tady auto. A mám putovať. Ja mám 5 týchto, jaká sa to volá? Ironov? Nie. Diamantov? Nederitov? Ty čo hádaš, horečka? Bloky. Je to obsidian. Železné kalhotky, železný meč, vesničku. železo. Tam spavnul som sa docela blízko vesničky. Ty Ale kokos. vaše nameteky nevidím. Ja mám železné nohavice a železné boty. A Vy ste železný... mi zobrali obidve kovárne. Áno. Ty zabíjaš Irongo, no ja to počujem. Iron Golema mu necháme. Necháme. Ja chcem Irony. Jasne. No dobre, Ja dám by ti. som tu. Podiel sa, daj polovicu. Nedám polovicu, však ja som 5 našiel, no tak 2 ti takto A dám. ja mám 5. No tak tu máš 2, budeme mať obidva 7. Vidím niekoho menovku. Vidím vás. Choď za... Dobre, bežím. Tak to nie, to som urobil beberu. Ale najprv musíme s rukou, dokedy budeme mať veci. Dobre, tak ja idem lútiť vesnicu. Najprv musíme... Ja potrebujem... Nechoď pred z vesnice ako sráp. Máš náskok, máš náskok jeden deň. Takže mám jeden deň na to si nafarmiť veci. Áno, aj my. Dobre. Ja idem Kámo, poď sem, vylúčiť. tu je jama proste. A my... Idem do jaskyne, viem, že tam je jaskyňa, idem tam. Ja beriem seno, kamo. Ja beriem vole seno. Dobre, tak si ber seno. Na chleba, ten sa mi bude hodiť. Keby mi tu neprekážala táto bránka sprostá. Kam nie sú mne Irony, nič mi není dobre. Tak to je na hovno od jaskyňa. Fakt nič? Áno, fakt nič, sú tu iba 3 uhlia. To môžeš si zobrať vidlo, to ti dám. Nie, 3 uhlia ja nechcem. Ja beriem skôr irony a diamondy. Jaký diamondy? Diamanty. Diamondy sa to teda nevolá. Diamond. Ja som ho naspäť položil. Čo to je vôbec? Kopem sa hore. To si vezmem ešte. Tak. Vidím kovárnu. A obidve sú už vylútené, takže je to Ja náhodné. dúfam, že ste mi tam aspoň prd nechali. Nie sme ti tam nenechali. No takže ste mi nechali prd. Ja počujem, tieto kovárny sú fakt dobré veci, ja ti tam dám nejaké. Nedávaj mu nič, smradový. Ó, chleba 4 rohlíky. Ty si mi ich zobral. Ja ti tam dám kožu. Si berem pec. Sa bude hodiť. Ja si beriem. Ja som ešte Ahoj. Nazdar. Prosím, Najradšej tak by som sa ťa hitovala, ja nebudem hitovať, keď nikto není pripravený. Hej Mári, či ako sa voláš tento? Hej. Hráčom. Nezabijem ťa, dám ti možno menší. Ale prvý deň sa chystáme iba vo vesničke. Nikde inde. A druhý deň už proste zdrháme. Áno, druhý deň hráme normálne. Ten jeden deň, tak... A kam počkať? A koho hantíme? Zase mňa? Áno, zase teba. Kámo, tá peca zničí extrémne dlho. A? Jupi. Keď to robíš... Ničíš rukou. To dáva logiku. Jupi, máme ju. Mám crafting table, neviem, čo mám vykraftiť. No, Ja si beriem. Aha, niečo zo železa idem vykraftiť. Tyčky. Ja by som chcel aspoň 2 irony mať. Potrebujem 2 A irony. helmičku. Ja potrebujem 5. A lopatku. Ja mám pec, ja mám tu. Ja som Ja tebe. mám tu dobrú pec. Nechybajú iba one, jak sa to povie. Ty, čo ťaže teraz Hugo, tie pojenky mi chýbajú. Aby som mohol mať štít, tak idem robiť štít. Nerob. Spravíš to a odpájam. A ruším video. Myslím, to je môj stanok. To je môj
drevo. Dobre, ja si idem nájsť iný stánok. Čau, kamer. Zaberám si tento dom. Nazdaj, ja si crafting veci. Zaberám si tento dom na vykúpanie. Čo ma hituješ, ty debo? Chcel som ťa vám poriadne pozdraviť, tak ako sa patrí. Mám štít, Hugo. Pozri, čo mám, pozri. Tak si radšej... Nie, pozri sa sám. Dobre, tak to... Radšej ťa nebudem hitovať. Tam vezmem si... A ináč, Marek, tu máš plenky. Koľko ich potrebuješ? Ja už mám štít, takže už nič. Dopíp. Ahoj. No, takže ľudia, môj kamarát teraz volá, tak musíme počkať. Ahoj. Kamo, rýchlo, napojú sa. Dobre, si napojím, okej. Dobre, ja idem. Berie si white bed. Dobre, super, ja mám tiež bielu. Aj keď vlastne na čo, ja mám žltú. Ja si berem torčky, lebo sa budú hodiť. Ja si tiež vezmem jednu torčku, nechaj mi Koľko aspoň... máte dreva? Ja mám tú torčku. Ja mám 3 dreva, 12 stykov. Zober mne točku, prosím, Marek. Kamo, ja berem všetky. Vrátim veci. To sú moje torčky, Hej, Víte, keď sa ti nepáči, Díky. hitni ho. Ďakujem za torčky. Ja to tak robím. Hitnem ho, keď mi ho čo nechce dať. Kamo, tu mám torčku. Jednu chcem. Ja mám 11 torčiek. Mne stačí jedna torčka. Ja mám 11. Kde máš 4? 11, aspoň 5. Prosím, Marek. Yes. Môžem si vykraftiť crafting. Mám 12 torčiek. Kde ste? Marek, dáš mi prosím. Kamo, zrýchluj to, daj poludne. Kamo, daj mi nejaké 5 torčok, 4. 4 torčky, tak dám polovicu z 12. 6 na 6. Ja som vlastne nedal. Vlastne no. Lebo ja som vlastne nedal. Dal som ti 6, polovicu z mojich. Ďakujem ti, Marek, ďakujem. Marek, nepošleme si nejaké sídlisko, keď nás bude chcieť zabiť? Ja mám aspoň drevený meč. Crafting by som si mohol zobrať, čo? Ja sa bude A hodiť. Marek však Kamo, kde si Hugo? Stoj. Tu som. Na čo? Dám ti železnú lopatu. Dobre, čo mu tu dáva? Veď lopata je zbytočná, to je na hovno. Díkes. Veď lopata mu je na hovno, kamo. No to je pravda. Kamo, dáš mi prosím crafting, ja som... Ja potrebujem... Hodil som ti. Dobre, ďakujem. Hodil som ti ho, je pod tebou. Hej, Hej, prečo to tak klikáš? To musíš takto. Aha, díkes. Mám stav sa na jeminku, to bude zásoba. Marek, kde si? Ja ti ho dám naspäť. Ja neviem, kde som. Tu som za tebou. Jeminku, to bude zásoba. Nie, ja to nevidím, aha, tu si. Tam máš ho naspäť. Kam ja by som voľčo išiel Ja si na to zatleskám. Jeee. 51 chleba môžem? Tak to si beriem. Marek. Hej, ber ten chleba. Hej, prečo ste kričali? Vieš čo, ja tu vypustím lávu. Vypúšťa sa láva. Do prdele, to si neurobil, že nie? Vypustil som v kovárne lávu. A v akej? No, tejto, tu je, kde je Dominik. Aha, dobré. Dominik, čus. Idem aj do druhej vypustiť lávu. Nie, prosím, nerob to. Ja potrebujem... Prilbu. Ja? Nie, ty, Marek. Ja vás vidím obidvoch. Torčka. Počkaj, nie... Tak dobre, ja radšej idem preč. Nemôžeš ísť pre dediny. Ale ja myslím, že odtiaľ, kde som bol. Kamo, ja si ešte naťažím drevo a môžeme začať. Až na druhý deň začíname. Ja dúfam, že nehytnem tú včelu, inak som mŕtvý. Keď ťa zabije včela, tak... Nie, pokojná, to nemôže nedať. Ja sa nešimám. Takže si dám milovňu, že sa nespavnujú ani mobovia. A ja idem spať asi. Vy nemusíte, ja idem proste spať.
Bolo by dobré. Kto píše 2 viac, musia spať. Takže max 2 musia spať a ten tretí nemusí. A ešte 2 musia spať. Ešte 2, lebo ja už Dominik, spím. ty sa choď skús vyspať. Ale nie, to musia, ešte 2, to musíš spať aj ty. Loží. No spí. Ja už sa chcem. Veď choď ďalej. Bang. Ja som teraz a teraz ty sú Dobre, každý si vyťaží posteľ a môžeme. Začíname o 3, 4, začína sa Manhunt. Skáčem do vody. Chcem nájsť nejakú dobrú podvodnú cave. A potom, keď my nebudeme vidieť, tak to bude na hovno. A nemáte mapy? Vlastne nie. To je docela novinka. No ale ja neviem, kde si išiel, lebo ty si nejaký... Dominik je v petách. V petách? Áno, v petách mi je. A kde je kde je? My sme v tej rieke veľkej. Vy ste blbci, vy ste na mňa nepočkali. Vy ste úplne Dobre, ale teraz ma prosím ťa nehituj, jo? Vy ste úplne debili, vy ste na mňa nepočkali, ty by si išli do rieky. Niekam to nejaké divnej. Tu pri tom veľkom dome si ja vždy robím. Ja neviem. Ja už idem. Dominik. Ja neviem, kde... Ty ma vidíš? Ja neviem, kde je veľká rieka. Ja som... Ani kde je veľký dom. Ja som... Kamo, počkaj. Pri tomto. Vidím... Na začiatku vesnice, ak sme prišli. Vidím ťa. Čus. Hej. Vyťaž... Ja vás nevidím ani na hovno. Vyťaž späť tú postu. Vidím vás, idem za vami. Takže odštartujem. Začína sa Manhunt. O 3, 2, 1, 0. A Dominik. Prečo? Dominik, to bude strašne potom krátke, keď... Ja musím ísť do rieky, lebo... Daj mi náskok. 1, 2, 3. Ideme. Lebo od teba ďaleko, Hugo. A dosť. Dobre, lebo ja putujem rieku, aby som našiel nejaké dobré biomy. Hej, Som pri tebe. do prdele, plav. To sa strašne rýchlo. Už vidím. No keď Hugo nevie plávať a robiť tu otočky jak Tarzan. Ja sa utopím. 1, 2, 3, 4, 5. Idem. Dobrá, to svet je fakt na hovno. Ty si na hovno. No asi... Tak, je Dominik! Ja som sa teraz skoro s prepačením. Kamo, Dominik... Ja som na koni zasranú. Ja som s tou zastavil, nie, teraz nemám Huga v batách. Ale ja... Ani Dominik... Hugo ide do mora zase. Ale do pí. Potrebujem, kamo. Nepotrebuješ, Ja nie je to. potrebujem nájsť nejaký dobrý biom. Ale ja som ti v batách, ja som tiež v mori. Kamo, ja ťa vidím. Kamo, to není dobré. Ja som za tebou. Ajajaj. Plav. Rýchlo plav. A ja som za tebou 2 bloky. Alebo tak nejako 4. Nie si za ním 2 bloky, ja som ešte viac za ním. To si za mnou. No. Ja ťa vidím, som ti v batách. Prečo som vypotej špri do prdele? Kamo, mne niekto hitol na ďalku nejaký zombík z 3D. Nie, ja ťa vidím. To ja ťa hitujem. Zase som ťa hitol. Nie. Kamo, prečo som prijal hrať Manhunt? Ja som asi moc blbý. 5, Kde si more? 5, Nie, to odpočítavanie poznám, to je môj náskok. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kamo, on je v petách, on nás zabije! Lebo Dominik našiel toho delfína. Poď sem, delfín. Delfín, díky. Kamo, ale ja nemám. Díky, delfín. Ja nemám? Ja, ty Dominik mi je v petách. Čau, Dominik. Preženul som Dominika. Oni sú mi v petách, oni ma zabijú. Plap. Yes, dostal som delfína. Vole, nie, plap. Prdele, som mŕtvý. Cipnite, vole, do prdele. Do pí, cipnite do prdele. Yes! Emotikon emoji. Dáme si ešte jeden Manhunt. Dobre, takže ideme. Dominik, počkajte. Ešte my si musíme zamontovať. Dominik, poď vedľa mňa.
Ja si dám kameru. Inak video, tvár. A zatlieskame naraz. Takže 3, 4. Brosky. Ja som Dominik SK tlieskal. Dominik SK trieskal. Ty vole, ja No som... to odpoj. No. Dobre, odpojil som. A poďme hrať ďalší Manhunt a tentokrát na mojom svete. No na Marekovom, takže Marek bude král. Á, moje oko! Čo ti je zase? Ale som nabuchol lakťom. To je jedno. Dobre, dávame spát. Vesnička. Aby to bola zábava, tak dávame ostrov. No tak dobre. A dáš kreatívu. Vytvoriť. Nedávam kreatívu. Už ja vlastne dám kreatívu, aby sme si zobrali mapu. Ale ty. Prosím, dajte mi mapu. No. Nie, skladne. A musíme si ešte zobrať. My s Dominikom si musíme ešte zobrať ten No kompas. dobre, určite nebudem klikať, vlastne moje položiť. Ja, moje oko. Tak si Ja ti budem skláne kúkať, čo robíš a ty sa môžeš dať sám nie. Počkajte. Aby si chcel. Máme zase video, máme zase prvá osoba. Máme zase, A preto ja som klikol 5 krát. máme zase jeden deň na chystanie veci, takže kopem. Počkajte na mňa, ja ešte nie som napojený. A co si... Ja na to oko Nie si. Ale vidíš, že sa nemôžem iba čum. A čo? Už si na serveru. Vidíš? Si na serveru. Jupík, teraz som až na servu. Tu kopem ja, choď preč. Zober si vlastný strom. Zober si vlastný. Hej, čo ma hituješ, veď ja si beriem. Tu je strom s lianami. Tu je strom s lianami. Tak to je troška divné. To je divný sit. Ale nemôžeme ísť do mora, môžeme byť prvý deň iba na ostrove. Dobre, a potom až môžeme ísť do mora. Dobre, a musíme sa nájsť. Dobre. Nie, teraz to drevo iba zmizne. Á, pozri, tu ani, pozri. Vidíš? Pozri, ako to je divné. Bank. Vidíš? A iba ani to nemalo tie party cup. No to posledné už malo, ale tie 3 už nemali. Ja idem speedrun teraz. Ja tiež. Kamu speedrun. Crafting. Máme najrýchlejšie kamenné veci, uvidíte. Krumpáč. Tyku. Položiť. Tak. Ja chcem mať aspoň kamenné veci. Ja idem už kopať dole, ja už kopnem pre kameň. Ja tiež. Ja si zoberiem crafting a ja kopem. Ja tu máš štierk. Uhlie tu mám blbe. Raz, jeden kameň, druhý kameň. Yes, mám kameň. 5. Dobre, 5 mi stačí. A každý si môžeme postaviť bejšku pod zem a doteraz bude ten, ktorého budeme naháňať. Ja nie. Zase Hugo. Ale ja nechcem. Ale s ním to je najväčšia zábava. Dobre, dáme ti naskok 20 sekúnd. Dobre. A potom ty musíš dať nám naskok 5 sekúnd. A díky za crafting, Hugo, zadarmo. Ja mám svoj. Hej, to je môj. Aha, To je môj, ja ňu crafting, môj. A ty mi ho tu budeš... la. Ale ja skáčem z tebe. Tam môžete spolu, my sa nemôžeme hádať. My musíme zdrtiť Huga, že? No kamo, rýchlo choď, máme iron. Ja vidím Huga. Nazdar, ja hľadám irony. Musíme hľadať irony, Ja potrebujem aspoň na sek. Ja potrebujem 3 irony. Môžeme dneska kopať dole, ja kopem za tebou, Hugo. Dobre, nazdar, a ten crafting mi tam nechaj. Mám niečo, mám kopr. Kote mi na hovno. Nie, ale, no čo? Kopr je... Ja idem na úroveň asi takúto, neviem, ja tu neviem zatnúť sú radnice, tak idem na túto. A počkajte, nikto nekopte, nikto nič nerobte, zapínam súradnice. Takže, kde to kamože je? Kde si to ty zapínal? Ja nemôžem kopať. Choď sem, kde si? Sem choď úplne hore, však hry, alebo kde to sme, no proste tu hore. Však tam, kde sa to prepína, to deň a noc. Vieš?
Kde to je takéto, kde sa to prepína, to deň Gamer? Kde tiež vidíš? Deň a noc? No to je tu. Ako nie tak, ale tuto, jak sa to prepína, nie deň a noc, ale kreatíva také. No tuto, tak kúkni, tu sa pôjdeš dole, počkaj. Ja som je tu, pozri. To není tu. Gamerčum. Tu je to, tuto čítaj. Zobraziť súradnice, zobraziť odohraté dni. Pozri. Máme zapnuté súradnice. Dobre, ja už kopem za tebou. Idem na... Kde ste smradí? Ja som za Hugom. Ty si niekde úplne v Riti, my sme v strede, tam sme. Nazdar! Čus! Nazdar, chod do Riti. Tu si kopem ja. Môžem ísť za tebou? Ja idem druhou stranou. Ja idem druhou stranou kopať. Tu je nejaká jama. Tak to je asi naša jama. Áno, tu tam kopem ja. Ty mu to už kráským. Áno, kradem, no ma sa nasral. Tak ja idem asi ešte nižšie. Kamo, ja idem asi torčky. Tak dám kreatívu a bereme stak torčiek. Dobre, každý si vezme stak torčiek. A my si zoberieme aj mapu. S Dominikom. Ja beriem si... Stak torčiek. Počkajte, ja ich ešte nemám. A nie ešte, čo my ste mali zobrať mapu? Áno. Beriem. Mám stak torčiek. Môžem si zobrať ďalekohľad? Čo do mňa dýcháš, a keby si... Môžem si zobrať ďalekohľad? Nie. Čau, Dominik, nastar. Zobec, ty už máš torčky, dobre. Nastavenia. Kurva. Prežitie. Á, nestihol som, škoda. A čus. Budem kopať vedľa teba. Nebudeš tu kopať. Ja budem? Nebudeš ani vedľa mňa, ani Dominik. Ani vedľa mňa, vypadni. Dobre. Toto je už moja jama. Ty malý. Ja som ho zabil. Už to je naša jama. Ale dajte mi moje Ja veci. chcem žrádlo, Dominika si mu zobral veci, tak mu ich okamžite vráť. Ja som mu ich nezobral. Kde je tá jama? No veď nevidíš na ten name taky. Ty si bol podo mnou. Potrebujem žrádlo. Tu by niekde mala byť tá jama. Ja som im kopla, takže tu by niekde mala byť. Kde je? Kde sú irony? Irony sú tu reálne vzácnejšie než diamanty. Počkaj, ja skúsim, čo to asi je. Dominik? Veď je normálna. Musím byť A pokojná. neopovážam tam ani ťopku ničoho zobrať. Kam ja nám získam žrádlo, lebo nám uberá asi hanger. Či? Nie, neuberá hanger. Mne neuberá. Sypol. Veď je pokojná. No, pokojná, dobre. Ale sliepky sa hodia na to vykraftenie. Vypadni, Hugo. Dobre. Hugo tu ťaží. Dobre. Za chvíľu znečí kamerný krumpár, do toho ťaženia, čo tu kopem. Ja ti vykraftím, mám 4 Kamo, ja to má také dve tunely, že to sa nedá. Ty si tu tak, ja poviem takto. Ja poviem týmto smerom. Ja poviem oproti tebe. Tu je nejaký level. Kamo, tu je nejaký... Tak to si berie. Lebo to zabíjal Dominik. No, lebo som sa s tým sral, tie ovoce. No a to tam nesrali, tak som ich zabil. Vieš čo, ja idem tuto... Hej, kde to prasa? Na torčka. Čo? Máš železo? Nie toto. Ja ho mám ešte... No nájde veľkú jaskyňu, tak sa ohlasí. Ja mám... Aha, tak nič, tak to je len toto. Takže to je už jaskyňa. Na tejto mape vás nevidím, tak to bude asi zlá mapa. No. Tak vytvorím toto. Tak ja mám dobré mapy. No ja mám byť dve. Á, dobre, vidím už vás. Ja by som potrebovala jej tiež mapu. Mne by sa veľmi hodila mapa. Lebo ja vôbec... Ja Dominika vidím pozri nado mnou. A Hugo tebe ne... Postavičky. Prečo sú tu 3? Ty, toto a toto, tá biela bodka som ja. Ale tam sú 4 postavičky, nie? Ty si dobrá štvorka. Raz, dva. Aha, lebo Dominika vidíš celého. A tebe nejde vidieť telo. No, a Dominikovi... Ja nám craftim torčky. Alebo ešte mám do pece. Ale nie tebe nič nehovorím. Ja mám stat torčiek, takže mi to je jedno. Našiel si uhlie? Áno, ja ti ho dám potom, ja ti dám nejaké. Ja potrebujem kamo nájsť 3 železa. Viete, na čo by som ho potreboval? Na štít a na... Nechcem to vedieť. Oni sa zničil krumpač. Ako normálne. Ja mám crafting. Nie, ja už tu mám.
Tak ja si možno ľahšie vykraftím. Aha, ja som si chcel... Ja som si vykraftil presto 3 kamenné krumpáče. Vieš, mne už sa ničí, ale mne je to fú. Mám kopr... Na XPčka sa bude hodiť na enchantovanie. No, hej, to sa bude. Dobre, mením. Ja tiež som mal kopra. 2 dní dávam. Na 2 dní dávam. Príprav. Lebo tu železo je evidentne vzácne. No, evidentne dosť. Aj keď je pokojná. Kamo, kde je to železo, sakra? Vzácne, na čo sa pýtaš? My nevieme, kde je to železo, tak sa nás nepýtaj. My tu za chvíľku podkopeme celý ostrov a zostane len hlída. Za chvíľu... My už ho nepodkopeme nikdy. A niekomu sa tu zničila nejaká vec. To Dominikovi Mne sa zničila... Kamo, ja už asi hodinu kopem takto rovno. Kamo, prosím, počkaj, ja musím ísť dole. Kamo, ty tu nechal ten crafting? Ja mám už asi... A ja som sa prikopal von? Ukáž. Ja mám stak a ja mám skoro 2 staky kameňa. Dám kreatív a môžeme si zobrať každý hodiny. Aby sme vedeli, či je deň alebo noc. Dobre. Počkajte, ja si ich akurát beriem. Počkaj, on je kreatív? Ja som si vybral stak, dobre. Môžem si zobrať aj mapu. On je kreatív. Iba hodiny. Škoda, Tu sú. nemôžem. Ale som si nevšimol. Dobre, stačí. Dávam zabíjatku 3. si nemôžu zobrať. Ja som si zobral Môže. stak hodín mám. Neviem, na čom je stak hodina, ale mám hodiny. Ja proste Za chvíľu bude noc. Vidím, za chvíľu bude noc. Áno, za chvíľku bude prvý deň. Ale my tu vlastne vidíme aj tu, že počet dní hrania. Takže... Ale vezmem si ich. Kamu? Ja už asi pol hodinu kopem týmto smerom. Rovno. Kamo, ja som jak dole. Ja som už jak dole a jak rýchlo sa kopem dole. Že? Ja mám také, že... Prší, len sa... Kamu, ja budem proste... A ja mám také, že... takto som to reálne nízko. Kamu, ja sa reálne No ja som kopal, pozri, akú dlhú onu, ja som kopal takú dlhú, že ja som sa prekopal cez celú horu. Pozri. Ja sa tiež reálne za chvíľku prekopem cez celú horu. A Dominik, vidím ťa. Vidím tvoje meno. Dominik, Ja som tu sa tu zablokoval. A čo niekoho to zaujíma, že ťa vidí, že ma vidíš? A ty vidíš zase mňa, že jo? No vidím. A ja sa chcem nájsť... Ja idem tiež dosť hlboko. Ja som jak hlboko. Ja sa za chvíľku vole zničí. Tam nenájdeš už železo, to si už moc nesok. Ja? Nie, ty, oni. Jej Ty Dominik. tupý patron. Tupý patron Mám to... uhlie, hlásim sa, že mám uhlie. Na čo ti je uhlie na húnu? Ale na uhlie to sa bude hodiť. Ja som tak dole a mám tu... mne sa zničil. Ja som tak dole a mám tu hlinu. To a ja sa kuchni. A kúpem sa a zrazu iba hlina. No ja lopatku nemám. Ja si tu beriem uhlie na vypiekanie aj na levlík. Jupi, mám jeden Ja som sa prekopal cez celé more. Mne tu tečie voda. Tak to si poriadne. Nemám žiadne boky. Mám vlastne. Ja mám možno. Ja mám... Nestačí jeden... Koľko mám ja? Nestačí jeden To čo je? Čo? Ty si sa zbláznil. Prečo? Ja mám 5 stakov oného, normálne. Ale nie ty, Divino. Ale prečo sa zbláznil? Lebo hovno. Kamo, ja mám skoro 3 staky. A kde mám sakra crafting? Ja som ti ho vykopal. Tam, Ty malý. tam, kde si ty není. Ja mám kejvku. Jupi. Kamo, bežím za tebou. Počkej, kamo, ja sa na teba môžem vlastne portnúť. Môžem aj... Irony, moje irony. Kamo, preč, choď mu, toto sú moje irony. A prečo je všetko iba tvoje, ty kako zastraté? Zožer, ty hajzel, ja sa odpálim. Lebo, aha, Ja ťa zabijem. skoro si ma zabil. A ja si mám teraz čo ako dať? Je to rozdiel, keby si mal mozog.
sa tu hádate? Ty drž hubu. Si drž hubu, ty nemáš ani hovno. Lebo sa tu snažím. Máš 4, no tak ti dám Dobre. 2 sem, poď. Dobre, kamo, tým. To vychádza, lebo náme, že my sme... Počkaj, 3-3, mám 3-3. Náš ti dá na meč obidvaja máte. Ja mám jedno železo si Tátri. Poď sa im toto pokračuje. Ja tiež nemám crafting. Ja idem za tebou. Najradšej sa prekopal k vám a zobral... Ja chcem uhlie konečne nájsť. Na čo uhlie? Teda uhlie. Ďalšie, ja ich vykopám. Ja som ho našiel. Kamo, tak ty. Tak ja ich zase rozdelím, mal som 3. Ja som zobral jedno. Jedno? Tak Tak počkaj. ja ti dám 4 a rozdiel ich. Hej, za tebou sú 4. Keby si nebol v tom inventári tvojom. 4. A rozdiel to. Nie. Ty irony sú tu reálne extra vzácne. Vzácnejšie než diamanty. Dobre, ja sa za chvíľku... Ale ja som tam mal 3 ešte. Toto je polovica. Ja som... Ja idem ďalej. No lebo 11 nejde Asi Ja som mi zobral zase. keď 11 nejde rozdeliť. Kamo, už kopem asi hodinu. Kamo, ja mám bloky, ja to tu ja sa tu... Ale či máš crafting? Ja mám 2 craftingy. Áno, ja som, že mám... Marek, portni sa na mňa, dám ti jeden crafting. Nie, nepoď. Nie, ja mám veľa craftingov, ja mám 2. Ja mám tiež 2 Tak tu máš, Marek. Ja mám tiež 2 craftingy. Máš ho? Sveta dostane dosť. Torčiek nikdy není dosť. Ja tu prejdem celú moju jaskyňu, aby som sa k vám dostal. Nič. A vidím vás, vidím gamera. Kamo, daj shift. A už ho nevidím, tak dobre, tak prejdem. Ja idem preč. Irony! Ďalšie vy sa máte. Ja chcem caveku poriadnu. Tu máš, kamo, Kamo, dáme mu aj. tu máš 3 ostatné. Počkaj. Ale dáme aj Hugovi, nebudeme... Počkaj, tu máš Kamo, dáme aj Hugovi, nebudeme takí potom dám. takí blbci. Ja potom dám. Viete o tom, že už to točíme 52 minút? Uhlie tu máš. Kde ste? Tu sme. Ja idem za vašimi menovkami. Kamo, prečo nedávaš? Hej, prečo sa mi furt schovávate? Nechcem, aby si bol tam, kde sme my, lebo by si nám všetko ukradol. Neukradol. Ja chcem len 3 alebo 4 irony. Počkaj, to bude. Počkaj, ty. Však si ich nájdi, je tu manhunt. Ja sa snažím. No čo? Kde je svetelnosť? Dobre, je naplno. Kamo, my už začíname byť pri Deep-Slidu, už to cítim, také tmavšie. My za chvíľu pri Deep-Slidu. Pozri, koľko máš na Google. Dievka. Už sa dal shift, nevšimol si ma, dobre, kamo. Ja keby som našiel 7 železa, tak si vykraftim krumpáč, meč, flint and steel a ten štít. My máme mapu, takže ty si úplne vedla. Ty si pozri, kde si úplne vedla. No, takže počkaj, ja musím kopať tadiaľ to, aby som sa dostal k vám, ale to nechcem. No a keď sa dostane... Ja si aj vôbec nekontrolujem tie hodiny. No, ešte ani jeden deň nehráme. Veď už bol raz noc. Takže ešte jeden deň. Takže to musí prejsť na modré. Kamu? Kde sú nejaké tie irony? V kejvke. A kde je kejvka? No však si nájdi kejvku. Tam, kde sme my. Tak idem. Nie. Tak ja nebudem už so shiftom. Pozriem sa. A to je veľká kejvka. Irony tu máme. Kde ste? Ja idem za vašimi menovkami. Tu sú Ja irony. vaše menovky nevidím. Vyučujem. 5. Ja nedržím v shift. Tu sa tadiaľ to musím kopať. Tadiaľ to vidím vaše 5, menovky. 4, 3, 2, 1, 0. Viem aspoň... Koniec, kamo, dávaj shift.
Viem aspoň, kde mám kopať, takže tady to by som mal kopať. Tu je ďalšie irony. Ja vidím tvoj name tag, Hugo. Yes. Kámo, ďalšie irony. Toto, ako sa to volá? Lapis. To je také divné, že tu chodíme so shiftom. Ty nás nikdy nenájdeš. Ani vy nie. No nazdarek, kdo tu je? Do prdele. Ale mám kevku, hlásim sa šťastný. Čo tam svieti? To sme asi my. To, čo bolo za zvuk, do prdele. Vidíš nás, ty si blízko. Kamu dáme shift, rýchlo, shift. My tu máme veľa ironov, rýchlo Ale shift. vy ste v inej jaskini. My sme v tej. Tam sú naše torčky. Nie, kamo. Ale nemôže sa im ísť, Hugo, kde som ja teraz. Ja sa im nemôžeš dotknúť. Ja chcem... A prečo? Kamo, ty kde si? Dominik, ty kde si, Kamo, ty? ja tu mám aspoň... Sa im reportni. No to je jedno, ja idem niekde. Ty sa máš, máme niečo dobré. Vyťažík rýchlo, pokiaľ sem pôjde. Ja už nie som ani vo vašej kevke, ak by vás to zaujímalo. Kam už to je jedno, už nebudeme držať šíp, ako sránkovia. A teraz je početný jeden hrania. Kamo, Jeden deň. my sme už ob Deep Slide. To si robíte prdel. To není vtipné. Kamo, ja sa za chvíľu... Ale dobre, ďalší krumpáč je mŕtvý. Dobre, vychop to. A jen to napísni, môžeme znamená, tam sú aj rony, zober ich. My budeme mať, dá sa lepšie veci. Kamo, ja chcem nejaké tie irony. Sklapni, teba sa nikto nič nepýtal. Kde sú... Ja už som vyťažil 3... Lapis! Máš niečo? My už nedržíme shift, vieš o tom? To bol koľko lapisu z jednoho? To bolo asi 18 z Koľko je jedného. tu toho? Ty nálože. Kamo, tu je lapisu. Nám to je jedno, že tam máš lapis. My máme... Ty kokos, ja už mám 29 lapisů. My budeme mať furt železný. Ja chcem mať aspoň furt. Ja mám 14 ironov. A kúka ja mám zlato? 6 zlata. Vy sa máte, ja mám iba 29 lapisů. Ale chápeš, že my už sme pri Deep Slide? No, za chvíľku budete pri Tam, kde som ja, tak Ty si skoro pri nás, aha. Dobre, tak ja idem kopať rovno, lebo táto... Počkaj. Kamo. Ty sa vôbec nehýbeš na tej mape. Ďalšie vypiekať pôjdu. Ty sa máš, kam ty máš koľko? Ja tu mám ďalšie 4 irony možno. Raz, Kamo, 2, aká tá jaskyňa? 3, Kamo, pre mňa je koľko 4, ironov? 5, 10 ironov na jednom mieste. 7, 8 ironov už. 8, 9. Ja mám toľkoto vypečených, Marek. Ja už mám 23 ironov. Kamo, kde je nejaká tá surovina? Mám iba 29 lapisu. Veď ty stojíš Dominikovi. No nestojím ešte. Kamo, nedávaj shift, on vidí tvoj name, tak nedávaj shift. Ale nezoberiem si žiadne veci, čo tam mám, lebo ťa hneď zabijem na prvom okamžiku. Ja sa snažím prekopať do... Veď máš torčky, veď si zasvieť. Ty si fakt nebove, tu je. No, ja sa snažím... Yes! Máš chestplate. Kde je crafting? Ja ho tu mám, kde sa svieti. Dobre, idem za Ale tebou. tie veci perci mi neber. To je moje. Železo! Yes! 1, 2, 3, 4, 5, Ja vycrafting 13 peci. 6, 7, 8, 9, 10 ironov! Aha. Kamo, ale ja mám aspoň 10 ironov, to mi bude Kúkaj na mňa, stačiť. kúkne, ja už mám ironový, ja už mám toto. Kamo, ale ja mám... Chápeš, aký som ja happy, že mám je 10 ironov? Kamo, nezabral si to irony? Nemal by si niečo na vypiekanie? Ja nič nemám. Ja mám uhlie. Ja ti tam dám voľačo, počkaj. Kamo, ja chcem mať ďalších 10, to mi bude stačiť. Počkať. Uká? Toto ti daj vypiekať. To koľko vám stónu? Dám kreatív a zoberieme si každý iba drevo.
Dobre, lebo drevo potrebujem, kamo. Drevo potrebujem extrémne. Stak plenkov. Plank. Stak. 3, 2, 1, 0. Nestihol som, ale aspoň mám tých 300 plankov. Stak. Dobre. Nebudeme sa kúpať na blok, takže ja budem prejsť tú cestu. Ale kamo my dva môžeme, lebo my hantíme spolu, ale Hugovi ale môžeme my Hugovi, ale on nám nie. Čo máš na vypiekanie? Z toho stak plenkov. Dobre. Takže Môže na si... vypiekanie. Díkes. Mám 5, konečne môžem vypiekať. Vieš o tom, že my nedržíme shift a prečo nejde za nami? Lebo mne to... Ja chcem kopať irony. Ale u našej kevke ich. Ja som sa prekop... To je zatopená kevka. Ja som v zatopenej kevke, more. Ja tam nejdem. Ja to chcípnem raz, dva. Ja si na miesto... 17:50, 7:30, tá 6:30 idem domov. To je na prd. A je 5, a je 5, ono je Má 59. hodiny to video. Ty kokos. Tie irony tu sú reálne vzácne. Kamo, ja vlastne môžem... Prečo si... Ja som blbec. Prečo si nevypečiem moje irony? Neviem, bo si blbec. On je sprostý. Palivo. Si nevypečený A debil, ktorý 10. má vypečenú IQ hlavu. Dobre, ja si to tu nechám piecť. Ja budem klikať. Marek, ja idem sem zase. Lebo ja mám veľa ironov. Tiež naspäť. Nie, ja idem túto pozrieť sem ďalej, že či tu a čo je dobre. Za chvíľu bude končiť nachystávanie. Za kokos? No, za chvíľu. Dobre, tak ja si tu zoberiem nejaké tie irony. Ešte bude noc a už skončí. Ja si tu zoberiem tie irony, si tu vypečiem, spravím si štít, meč a zapalovač a ešte treba z nejaké skúsim vykopať. Komu ja potrebujem pár ironov a už mám aj botičky. Koľko? Pozri. On bude mať... To vy sa máte. A koľko si mal ironov? Ešte mám zlato, takže ešte mám zlato. Ty kokos, oni sú... Botičky si vykraftím zo zlata a som celý. Kámo, ja som celý. Ešte mi ostali irony. Hugovi dáme obsidian, ale nedáme mu flint and steel. Ja si flint and steel môžem vykraftiť. Tvorivosť. Ja som si tie irony všimol ďalšie. No Hugo, veď super. Nekop ich, je kreatív. Aha. Čo si mám zobrať? Iba toto. Čo? Je aj obsidian? Tu, obsidian. Dám tu na miesto sekerky. Sekerku nepotrebujem. Ja už nemôžeš. Akorát. Daj ešte narýchlo. Nie. Ja tam chcem vyhodiť proste veci ostatné. Nie. Vyhoď. Tak. Svoju piacku si vezmem. Najlepší manhunt na svete. Dobre, má 23 železa, idem craftiť. Jeden piec. Kámo, ja tu mám za 6 štierk. Vieš čo, craft. Ja nemám drevo. Ja mám tak dreva. Ja som zabudol, ja mám ešte 22 ironov. Jeden štít si vykraftím. Tak ja budem kratiť chujoviny, lebo ja mám veľa ironov. Dobre, a ja? Ja nemôžem kušu. Ja budem ozaj, zo čoho sa krafti kuše? Zo stringov a dreva. To bude... Ja to nevystačilo na nohavičky. Potrebujem ešte raz, 2, 3, 4, 5, 6 železa. 6 ja ti dám. Díky, kamo. Budeš moc dobrý. Mám helmu. 6, vyhodil som ti. Dobre. Nech máš nejaké dobré veci. Nechcem ja teba zlý. Ja som debil. Chcete byť zlý? Ja som debil. Prečo? Som si vykašľal ďalšie železné botičky.
Komu poďme hľadať diamondy, to sa neoplatí. Ja sa na to dávam nastavenia. Tvorivo zoberiem si gaťky. Ja už som ti vykraftil. Neberaj si, vy si neberete nič. Lebo ja som si omylom vykraftil botičky. Musíme. Už sa nezobereš nič. Počkaj, jak sa kraftí toto? Ti neukáže, lebo... Aha. K craftingu sa si vezmem. Asi nám ešte jedno, áno. Čo už. Tak a idem ťažiť. Vezmem jednu torčík. Mám ďalší iron. Kámo. Už som... to zaujímavé, mám 2 staky. Ja mám jeden. Kámo, čo si robíš? Ty bogo, ja som sa teraz... Ja A na ďalšie flint. irony. Ja idem vykraftiť už flint. Kámo, ja mám kejvku. Ja mám flint. Dobre, takže... Ja mám flint, ty si mi to akurát rozbil, keď som ho dokraftil. Veľmi ďakujem, lebo ešte som chcel vykraftiť nejaké veci. Dobre, takže... Manhunt... Nachystávanie veci končilo. 3... 2... 1... 0! Už nemôže... Na povrch? Áno, ideme si na prvok a začína Manhunt. Dobre. A dáte mi 20 sekúnd náskok? Nedáme ti žiadny náskok. Povedal si, že mi dáš náskok. Dobre, tak dáme. Ale iba 5 sekúnd. Dobre. Kámo, ja dám šprint a bežím na povrch. Ja však idem normálne tou cestičkou, jak sme išli. Ja sa vystávam hore. Ja som tu úplne zablúdil. Dobre, očakáme na seba hore. Dobre. Hore sa počkáme. No nepadol štierk! Nie! A žiješ? No nie! No a dobre, už nič. Žiadny štierk. Yes. Blbý štierk. Kámo, za chvíľku som... Ja som zablúdil. Dominik, počkaj. Kto to je tam? Kto je to tam dole? Tuto, ja som tu dole. Vidím ťa, Dominik, zablúdil. Počkaj, Dominik. Počkaj na mieste. Počkaj tam, kde si kopeš sa. Ja som sa prekopal do ďalšieho štierku, ale do železa ešte ďalšieho. Kámo, Dominik, kde si? Počkaj na mňa. Dominik, tu som na tebou. Vidíš moju menovku, že? No kopca, alebo neviem na cestu, keď sme prišli. A nie? To je ti zaujímavé. Veď ja sa kopem hore. Ja som vonku, ja som hore, badám ísť voda. Hihi. Kámo, vlastne ja môžem urobiť to isté. To je len zakopaná kejvka. Nie, tak to nie, to zabudni. Ja sa tu neutopím ani keby sa stalo čokoľvek. To proste vykopem hore. Necháš nás sa vykopať hore. Áno, my potrebujeme sa vykopať. Ja už som sa stratil totálne. A už sa mi bloky nechce míňať. Keď obidva budeme na povrchu, tak ti povieme, dobre? Ja som na povrchu. A ja? Ja ešte nie, kámo. Ja som bol prvý. Na ostrove. Veď aj ja, čau, kamo. Hej. Ja už sa kopem, počkajte. Počkaj, kde je Hugo? Tu, vykopám, som tu. Ja ťa nevidím. Čau, počkaj, tak ideme na strom. Ja budem v strede. Tuto začneme. Tuto, pozrite, tuto. No kde si? Ty si niekam do rytiu odletel. Tu som. Do mora nejdeš ešte. Dobre, Ja- takže odštartuje to Marek. Takže 3, 2, 1, 0. Raz, 2, 3, 4, 5. A dáme mu ešte 3 sekundy. Ja Raz, som blbo odkladal. Tak, teraz. raz, 2, 3. Idem. Prosím, delfíni, buďte tu, dajte mi vaše šťastie. Skôr mne dajte vaše šťastie, mňa to hantia. Áno, vidím delfínov. Yes, delfín, yes, dáme to, dáme efekt. Dorite, tí delfíni idú za mnou. Oni idú za Dominikom. Yes, tichý delfín. Mne tiež dá boost, kamo ja vás vidím, vy ste za mnou. Ja som tesne za tebou a plávam rýchlo jak debil. Kámo, Dominik vás zabije za minút.
To video reálne za chvíľku ľudia skončí. Kámo! Prosím, nerob! Hugo, ale fakt, teda Dominik fakt nerob. Dajme mu náskok. Dajme mu ešte náskok chvíľu, to bude potom krátke. Ja chcem... Kámo, stoj! Ale však potom sa o neho strátime. Nie, veď stoj na mieste. 5, 4, 3, Prosím, ja som chytil 2, delfína, yes. 1, 0. Ideme. Môžete. A takto už nikdy nedoženieme, ti poviem. Yes, chytil som delfína, díky delfíne. Hej. Tu je... Chalani, Kamoni, ja už skoro nevidím. Ja už vidím. Ja ho vidím normálne. Lebo mám naplno. Portál je dole, idem pre portál. Nie, nechod, to je na ono, my ho musíme zabiť a nie dokončiť. a keď ja vás zabijem, tak... Tak som ja vyhral. nie. Tak? Musíme my teba zabiť a my sa portíme ja sa portím na teba. Komu to neportuj sa, plus, nechajte ma. Prosím, kurka. Teleport, kam? Čau, Hugo. Ty si sa na mňa portol, to nie je fér. Aha, delfín. A nedá ten bus. On je za tebou, ja sa tu zabijem. Haha, už nebudeš mať boost. Ja, ale ty si mi dal bus. Tak ti ďakujem. Počkajte ma, ja už vás skoro nevidím. Som dohilovaný. Ja ho mám v patách, kamo, pozri. Tam je ostrov, no. Ja nevidím ostrov žiadny, ja prosím. No pre tebou je ostrov. Nie. Ja mám 15%, kamo. To je jedno, pozri sa. Ale... Kamo, nie. Chytni kamere. Kamere si chytne. Yes! Že chcípnem? Že chcípnem? Kam nedohráme tento svet, už na tom tvojom. Kamo, Ja plavím na ostrov, aby som mohol zatlieskať a bude koniec videa. ja si idem skôr zatlieskať. 10. Ty nevíš, že sa to delnobí, hehe. No, dobre. Bo on to je neviditeľné to tlačítko. Hej, ty si nebudeš tlieskať. Ja chcem skôr urobiť. Je tam taký emoji. Nie. Škoda. To som musel spraviť, že som... 3, 4, 3. Yes. Plavem, chalani, plavem. Uhni, kámo. Uhni, ja idem dať koniec videa. Dobre ľudia, toto by bolo dnešného videa všetko. Tak vidíme sa u ďalšieho videa a